Kasihan cek yang ini. Váš potlesk, milí priatelia, patrí dychovedobe Hradišťanka a mažoretkám Akor, ktoré sem dnes na náš festival prišli z obce Hradište, kde táto dychovka a tieto mažoretky majú svoj domov. Milí priatelia, je mi veľkou cťou vás privítať dnes tu na festivale dychových hudieb, ktorý sa koná v tomto krásnom a musím sa priznať, pre mňa trošku netradičnom prostredí, ale o to viacej som rád, že ste tu dnes aj vy, pretože môžem vám už v tejto chvíli slúbiť, že na vás čaká dnes skvelá kultúra a obrovské množstvo výbornej muziky. Dámy a páni, organizátormi dnešného popoludnia sú rodičovské združenie pri základnej umeleckej škole v Novákoch a samotná základná umelecká škola Nováky. Milí priatelia, veľmi srdečne vás vítam. Som naozaj rád, že ste tu, že sa tu môžeme opäť takto spolu stretnúť, ale nemenšou cťou mi je dnes privítať vzácneho hostia, ktorý poctil dnešný festival svojou prítomnosťou. A to nie nikto iný ako primátor mesta Nováky, pán Branislav Adamec. Pán primátor, tak krútivé to nemuselo nakoniec byť, ale my, pán primátor, my vieme, čo je to protokol. No, a my si ťa veľmi vážime a sme radi, že si tu, naozaj. Takže, milí priatelia, dovolte mi ešte pripomenúť, že hlavným takým donorom, alebo ten, kto to celé nejakým spôsobom trošku zafinancoval, je Fond na podporu umenia. A my veľmi pekne ďakujeme za to, že práve do tohto programu Fondu na podporu umenia sa dostal aj Festival dychových hudieb tu v Novákoch. No, myslím si, že to slniečko, čak teda budeme radi, pretože posledné dni boli skôr daždivé, skôr boli mokré a mnohí z vás od rána dnes pozerali do svojich mobilov, že ako sa to počasie celé bude vyvíjať, tak všetko to dopadlo veľmi dobre. Najbližšie predpovede neveštia žiadny dážď, tým pádom dnes spolu s dobrou muzikou prežijeme určite pekné a veľmi príjemné, nezabudnutelné popoludne. Milí priatelia, pozerám, že dychová, detská dychová hudba Hradišťanka je pripravená ešte na jednu skladbu. Mažoretky takisto už sú v pózach a ja len pripomeniem, že túto dychovú hudbu dirigujú Karol Podoliak a Vratislav Skaličan. Dámy a páni, ešte raz mi dovolte, aby som vám zaželal príjemné popoludnie a naozaj som veľmi rád, že sme sa tu dnes takto zišli.
šlágu sa nepatrí hovoriť. Áno, milí priatelia, tento krásny úvod si zaslúžil vás potlesk, ale šetrite dlane z jedného prostého dôvodu, že ešte uvidíte veľa dobrej muziky, budete počuť veľa dobrej muziky a tá si určite zaslúži takisto váš aplaus, váš potlesk. No, milí priatelia, v tejto chvíli už za mnou je pripravený Small Band zo základnej umeleckej školy z Novák. Vlastne je v tom rozdiel, pretože väčšinou poznáme všetci big bandy. Big band Gustav Brom, big band taký a taký. A toto je small band, pretože ich je predsa len trošku menej. No a keď tak pozriete za mňa, tak napríklad túto dychová sekcia vpredu, to je skutočný small band, pretože naozaj v takejto vekovej kategórii hrať v takomto bende, musím sa priznať, že som videl zatiaľ len tu v Novákoch. Milí priatelia, ale v tejto chvíli dovolte, aby som teda už uviedol Small Band zo základnej umeleckej školy z Novák. No a oni vám zahrajú prvé dve piesne v tomto bloku. No a bude to pieseň Gimme Some Lovin. Určite budete poznať hneď po prvých taktoch. No a teraz, keď pozerám, že táto pieseň bola naspievaná už v tom roku, kedy som sa narodil ja, čiže to je strašne dávno, v roku 1967. Je pôvodný interpret, bola kapela Spencer Davis Group. Takže si zoberte, že 56 rokov a cez to všetko je táto pieseň stále zelená. No a na úvod ešte po tejto prvej piesni sa predstavia s melódiou, ktorá sa volá Everybody Needs Somebody. A vy, ktorí máte radi tú kapelu Blues Brothers a videli ste možno, že aj taký ten film Blues Brothers, tak si určite prídete na svoje. Milí priatelia, Small Band Nováky, spievať vám postupne budú Kamila Valášeko a Vanessa Juričová. Thank you.
Úžasná muzika, milí priatelia, a vy to dotvárate svojou atmosférou, pretože ako vidím, sa vám to páči. Bodaj by aj nie, to skvelá muzika, ktorá bohužiaľ tak trošku upadla do zabudnutia koncom 60. rokov, keď hodne, ale hodne karty zamiešal nastupujúci Big Beat, ako hovorí to môj kamarát, veľmi známy a obľúbený slovenský spevák, že vlastne Beatles to všetko nakoniec celé pokazili, ale tieto kapely potom išli ešte súbežne, či Big Beatové, popové, alebo takéto kapely, ako je dnes tu. Milí priatelia, no a v ďalšom bloku vám Small Band základnej umeleckej školy Nováky zahrá orchestrálnu melódiu Tequila. The Champs, tá kapela bola tá prvá, ktorá nahrala túto verziu už v roku 1958. No a hneď za ňou bude nasledovať skladba Dancing in the Street, ktorú v roku 1965... No, to som ešte ani ja nebol na svete, pozerám, že ideme dosť dobre do minulosti a vidíte, táto muzika je stále večne, ale večne zelená. Nahrala ju Marta a The Wanderlust, to bola kapela so svojou speváčkou. No a túto pieseň Dancing in the Street vám zaspieva Vanessa Jurišová. Thank you.
Dancing in the Street, tak to bola táto skvelá melódia, spieva Vaneska Jurišová. No a keďže program dnešného popoludne je skutočne bohatý, tak Small Band Nováky sa s vami rozlúči záverečnou skladbou. A to je, by som povedal, že taká možno taký highlight celej tejto muziky, pretože sa to volá I Feel Good. Určite to budete poznať, milí priatelia. A táto skladba takisto už má bezmála 60 rokov. James Brown naspieval tú prvú originálnu verziu, no a dnes si ju teda vypočujete v podaní Vanesky Jurišovej a Small Bandu Nováky. Small Band Nováky so speváčkami Vanesou Jurišovou a Kamilou Valášekovou. Milí priatelia, ja mám skutočne z tohto velikánsky zážitok a o to viacej, že povedzme si na rovinu, dnes hrá na drevený alebo plechový dýchový nástroj už je viac menej rarita, pretože väčšina detí dnes podľa vzoru niektorých chlapcov, napríklad chlapcov Kotvanovcov, Duo Yamaha chcú väčšinou hrať na keyboardy, na klávesy, potom na gitaru. Momentálne valcuje minimálne celé Kysuce heligónka, pretože kto ešte nehrá na Kysuciach na heligónku, nech sa prihlásiu súdruha Žinčicu. To znamená, že naozaj je to potešiteľné, že práve tu v Novákoch sa takto a takto skvele venujú dýchárom. No a ja len pripomeniem, že tento Small Band má na svedomí túto veľmi vysokú úroveň pán učiteľ Martin Peták a pán učiteľ Martin Židek. Je to naozaj obdivuhodné a ja držím palce presne tak. Áno. Veľký potlesk si to zaslúži. No, my trošku vymeníme bandy. Viac menej ten small band trošku zväčšíme, aby to bol big band. No ale medzi tým, tento čas nám vyplnia naši dnešní hostia, jedni z našich dnešných hostí, a to sú hradišťanské mažoretky Akord. A ja len pripomeniem, že mažoretky Akord z Hradišťa vedie pani Ľubka Šuňalová. Nech sa páči.
váš podles, milí priatelia, a patril Mažoretkám Akord z Hradišťa, to je hneď prvá obec v susednom okrese Partizánske. No, milí priatelia, pre vás, ktorí ste len v tejto chvíli sem zavítali do tejto krásnej záhrady základnej umeleckej školy, tak ja len pripomínam, že ste na festivale dýchových hudieb, ktorý prioritne organizuje rodičovské združenie pri základnej umeleckej škole Nováky a základná umelecká škola Nováky za výdatnej podpory partnera projektu Fondu na podporu umenia. Veľmi pekne ďakujeme za podporu, pretože keby nebolo tejto inštitúcie, treba povedať, že pomerne ťažko by sa vedeli organizovať podobné podujatia, pretože na jednej strane je ten ľudský potenciál, tí ľudia, ktorí to vedia zorganizovať, a tí tu v Novákoch sú. No a potom k tomu treba ešte trošku peňazí, a o to potom už nech sa stará Ministerstvo kultúry a jeho Fond na podporu umenia. Milí priatelia, no ale medzičasom sa už za mojím chrbtom sformuloval ďalší band. Tentokrát je to Big Band Nováky. No, to je verzia trošku rozšírenejšia. Pomerne taká široká ako my s Maťkom, že? No, tak... tak... Ďakujeme. No, mladí sa smejú a to je veľmi dobre, pretože trošku treba, aby opadol aj taký ten stres pred tým prvým úderom na bubon, ako vraveli starí muzikanti. Takže, milí priatelia, ani ja vás už nebudem dlhšie napínať a ja len teda spomeniem, že Big Band Nováky vám zahrá takisto niekoľko skvelých melódií a ja uvediem prvú trojicu. Je to populárna melódia Sway, ktorú kedysi v roku 1953, čiže pred 70 rokmi, naspieval Dean Martin. No a taká varí najznámejšia verzia v súčasnosti pochádza od speváka Michaela Bublé. Potom je tam pieseň Respekt, tu naspívala kedysi dávnejšie. Opäť pozerám, že v roku môjho narodenia Aretha Franklin, tieto dve piesne vám zaspieva Vaneska Jurišová. No a potom to príde ešte jedna melódia, Duke Ellington, skvetoznámy jazzový muzikant. No a v jeho podaní, v podstate kedysi dávno, vznikla a znela aj táto skladba, ktorú dnes vám zahrá Big Band Nováky a volá sa Karavan. Really, it's on me.
Aj tento orchester si právom zaslúžil váš potlesk, veď skutočne my sme tuto tak trošku si aj dúbkali nohami, pretože naozaj je to skvelé, výborná muzika, veľmi dobrá. No ale my sa ešte stále máme na čo tešiť v podaní Big Bandu Nováky, pretože prichádza ďalšia trojica melódií. Tá prvá sa volá Don't Know Why a túto pieseň spieva skvelá americká speváčka Norah Jones. Druhá pieseň, ktorá zaznie, bude Street Life, The Crusaders z roku 1979, som opäť vygooglil. No a teraz som sa pristavil pri tom, že čo sme robili, keď sme nemali Google a internet. Skutočne museli sme listovať v tých Wikipédiách, čo Wikipédiách, to je tiež internet, encyklopédiách. No a kým by som tieto informácie našiel, tak by som strávil na tom obrovské množstvo času. Tak to ťuknete niekde google.sk a vám to všetko vyhodí tak, ako to vyhodilo aj mne. No a ešte potom príde jedna melódia, volá sa Birdland od kapely Weather Report z roku 1977. No a postupne vám budú spievať, už sa vám predstavila Vaneska Jurišová, ale pieseň Don't Know Why od Norah Jones vám zaspieva Radka Križanová a táto pieseň prichádza práve v tejto chvíli. Dobrý deň, milí priatelia, ahojte. So the
Milí priatelia, počujem, že váš aplaus silne a silne zo skladby na skladbu. Bodaj by aj nie, to je naozaj skvelá muzika, výborne zahraná, naozaj klobúk dolu pred všetkým, jednak pred Maťkom Židokom a Maťkom Petákom, ktorí sa tomuto venujú na plný dých, ako by sa dalo povedať, a jednak aj ich zverencom. Tak Jožko Kalfas, Dávid samozrejme vzadu. Áno, Valdo. Je to naozaj obdivuhodné, úžasné, že takto sa v relatívne malom mestečku dokáže dať dohromady takýto skvelý big band. Ale žiaľ, všetko má svoje pokračovanie, to znamená, že aj náš festival dýchových hudieb bude o malú chvíľočku pokračovať ďalším číslom. Ale skôr, ako sa tak stane, tak ešte prichádza jedna melódia od big bandu Nováky. Son of Preacher Man, Dusty Springfield. Opäť som googlil, to bola pôvodná verzia. No a vy ju môžete túto skladbu poznať napríklad z kultov filmu Pulp Fiction. Son of Preacher Man. No keby ma počula moja dcéra, ktorá teda anglicky trošku by povedala asertívne, ako dnešná mladá generácia povedať vie, oci, prosím ťa, radšej nehovor po anglicky. Už nepoviem teraz ani slovo, ale len záverečná melódia od big bandu Nováky. Danke schön, som chcel povedať. Hral vám Big Band Nováky, spievali Vanessa Jurišová a Radka Križanová. Veľmi pekne ďakujeme. Držíme palce, veľa úspechov, pretože tento potlesk stále ešte znie, patrí vám. Ďakujeme veľmi pekne. Ako hovorí klasika, palec hore, klobúk dole. Bolo to výborné, ďakujeme pekne. No, milí priatelia, náš program o malú chvíľočku bude pokračovať ďalej. A v tejto chvíli, aby som len pripomenul, že skutočne poklona patrí všetkým tým, ktorí toto zorganizovali. Či je to už rodičovské združenie pri základnej umeleckej škole v Novákoch, alebo samotná základná umelecká škola za výdatné podpory Fondu na podporu umenia. Veľmi pekne ďakujeme. Ďakujeme vlastne všetkým tým, ktorí sú aj tak trošku v pozadí, ktorých nevidno, ale určite priložili ruku k dielu tak, aby tento festival, ktorý máme približne v polovici
sa daril a išiel takým tempom a v takej skvelej atmosfére, v akej napreduje. Milí priatelia, no a tu po mojej ľavej ruke, lebo nemám problém s angličtinou, ale aj so svetovými stranami, ako väčšina ľavákov má. To znamená, že táto s touto píšem, čiže po mojej ľavej ruke je už pripravená detská dýchová hudba Hradišťanka. Po mojej pravej ruke sú už pripravené mažoretky, hradišské mažoretky, akord pod vedením Ľubky Šuňalovej. No a tieto dve telesá dohromady znamenajú len jedno, a to je choreografia mažoretiek za sprievodu detskej dýchovej hudby Hradišťanka. Nech sa páči. Milí priatelia, my sme si pripravili pre mažoretky z Hradišťa takú malú súťaž, že totižto my stopujeme, že koľko vydržia v tejto póze. Zatiaľ im to ide. Myslím, že aj estetický zážitok je z toho excelentný. Mne osobne, mne sa to veľmi, veľmi páči a teda verím, že aj vám. No, za mojím chrbtom sa už pomaly chystá hlavný host dnešného festivalu dýchových hudieb. A je to vojenská hudba Banská Bystrica, ale skôr, ako sa tak stane, ako sa chalani nachystajú, ako sa naladia, tak ešte predsa len si počkáme na jednu choreografiu v podaní hradišských mažoretiek Akord, ktoré vedie Ľubka Šuňalová.
pozerám, že či už tam, lebo táto skladba totiž to, ktorá, táto choreografia, ktorá príde, tá nebude za doprovodu detskej dýchovej doby Hradišťanka, ale bude z podkladu. To znamená, že v tejto chvíli myslím, že už mažoretky pomaličky aj dajú ruky dole, ale nemôžu, pretože takto sa začína táto choreografia, ktorá v tejto chvíli akurát začína.
Milí priatelia, určite... Pardon. Ježiš, maestro, pardon. No, počuli ste skladbu, ktorú určite pozná nielen každý mladý tínedžer, ale teda aj v našej generácii, pretože Piráti z Karibiku, tak to je film, ktorý valcoval toť nedávno všetky kiná a teraz všetky Netflixy a podobné záležitosti. A ja som chcel tým len poukázať na to, že dýchová hudba v súčasnosti, to už nie je len takéto známe mtata. Jednoducho dneska by si žiadny dýchový orchester, či už je menší, či je väčší alebo veľký, s takýmto repertoárom veru veľmi nevystačil. A práve preto orchestre typu detskej dýchovej hudby Hradišťanka práve majú vo svojom repertoári aj takéto svetové populárne melódie a dá sa povedať, že takmer z každého žánru. No a dôkazom toho potom bude aj náš dnešný host, ktorý takisto vo svojom repertoári na dnešné popoludne má pripravené naozaj z každého rožku trošku, z každého súdka je tam niečo iné. No a myslím si, že tento hudobný zážitok určite bude stáť za to. Ja pozriem sa, opýtam sa toť pána veliteľa, že či už ešte naladíme. To by som mal byť ticho, však Marek. Aha. Tak. No a my sme sa medzi tým aj dohodli, pretože nie len Fond na podporu umenia je hlavný partner tohto projektu, ale aj Sociálny kultúrny fond SOZA. To je opäť ďalší fond, ktorý takisto podporuje vojenskú hudbu a ďalšie iné projekty. To znamená, že veľmi pekne ďakujeme aj Sociálnemu a kultúrnemu fondu SOZA, aj Fondu na podporu umenia, no a všetkým tým, ktorí pripravili tento dnešný koncert. Tak, muzika sa musí naladiť, muzika musí ladiť jednoducho. To znamená, že ja na chvíľočku odídem z tohto pódia a potom vám poviem niekoľko slov o našom hlavnom hosťovi, pretože zaslúži si určite bližšie predstavenie. Milí priatelia, vážení návštevníci Festivalu dýchových hudieb, pomaličky sa blížime k vrcholu dnešného podujatia, pretože za mnou už je pripravený hlavný hosť vojenská hudba Banská Bystrica. O malú chvíľočku, milí priatelia, budete počuť a budete vidieť, do akého štádia vysokej profesionality sa dá dospieť hrou na dýchový nástroj. Spomínali sme pred malou chvíľočkou, že dnes už na tie dýchové nástroje tie deti veľmi nechcú hrať, ale myslím si osobne, že toto je skvelá liaheň talentov. A vidíte aj na small bande, aj na big bande základnej umeleckej školy v Novákoch, že skutočne dá sa pracovať a potom sa dá dostať aj do takéhoto orchestra, pretože
mnohí z jej členov sú práve absolventmi základných umeleckých škôl tu na okolí, či v Bojniciach, či v Prievidzi, či v Novákoch, Hradišti a tak ďalej a tak ďalej. Milí priatelia, za mnou už teda je pripravená vojenská hudba Banská Bystrica. Dovolte mi, aby som aspoň pár slov povedal o jej histórii. Prvý vojenský orchester v Banskej Bystrici bol založený približne v polovici 19. storočia a pôsobil pri posádke jazdy a delostrelcov. Vojenská hudba 26. pešieho pluku bolo jediné profesionálne teleso v Banskej Bystrici. Okrem účinkovania pri služobných príležitostiach účinkovala aj pri hudobno-divadelnej produkcii, usporadúvala orchestrálne a promenádne koncerty. Dirigenti si prizývali však k spolupráci aj miestnych solistov a ďalších hráčov na doplnenie chýbajúcich hudobných nástrojov, ktoré boli potrebné k uvádzaniu veľkých symfonických diel. Po druhej svetovej vojne bola vojenská hudba v roku 1949 premiestnená do Košíc a neskôr bola delimitovaná. Významnými dirigentami v tomto období boli napríklad pán Bevří Holeček, Václav Novotný či Emanuel Kaláb. No a prišiel rok 1956, keď bola v Banskej Bystrici opäť založená vojenská hudba pod názvom Posádková hudba Banská Bystrica. Prvým dirigentom sa stal pán Imrich Gažovič. Vojenská hudba sa rýchlo zapojila do kultúrneho života mesta. Okrem koncertných vystúpení bolo hlavnou úlohou orchestra plnenie služobných povinností, ako sú vojenské pohreby, vojenské prísahy, uvítacie ceremoniály, pietné akty a podobne. No a v tomto čase sa hudba pomerne často objavovala aj v televízii a zaznievala aj z rozhlasu. Po rozdelení Československej republiky a vzniku samostatnej Slovenskej republiky prešla vojenská hudba niekoľkými reorganizačnými zmenami. V roku 1997 bola posádková hudba Banská Bystrica podriadená veleniu 3. zboru letectva a protivzdušnej obrany vo Zvolene a od roku 2000 do podriadenosti veliteľstva vzdušných síl. Od 1. októbra roku 2004 je vojenská hudba Banská Bystrica súčasťou veliteľstva posádky Bratislava. No a počas existencie sa vo velení vystriedalo niekoľko dirigentov. Jaromír Silvester, Jozef Král, Jaroslav Budkaj, Peter Babiak, Dušan Mišura, Pavel Šianský či Peter Bibza. Vojenská hudba Banská Bystrica je predovšetkým určená svojou produkciou k zabezpečeniu vojenských ceremoniálov podľa pravidiel diplomatického protokolu Slovenskej republiky, pietných aktov, slávnostných nástupov, vojenských pohrebov, slávnostných podujatí a iných reprezentačných aktivít v rezorte obrany. Samozrejme, je to reprezentačné teleso ozbrojených síl Slovenskej republiky pri koncertných vystúpeniach na verejnosti, doma alebo v zahraničí. Vojenská hudba Banská Bystrica spolupracuje s významnými slovenskými spevákmi Monikou Fabianovou, Máriou Porubčinovou, Miroslavou Partlovou, Janou Kiršner, Radkou Kryžanovou, ktorú ste už dnes mali možnosť počuť s Big Bandom Nováky, Miroslavom Dvorským, rodákom tu z nedaleka, z okresu Partizánske, z Hornej Vsi, Martinom Babiakom, Dušanom Šimom, Šimonom Svitkom, Martinom Vetrákom a mnohými ďalšími. No a dostávame sa do absolútnej súčasnosti. Momentálne veliteľom, dirigentom vojenskej hudby kapitán magister umení Jan Goliaš a zástupcom veliteľa je dirigent, nadporučík magister umení Marek Flimel. Orchester vojenskej hudby Banská Bystrica má 51 členov, no a všetci sú absolventami či konzervatórií, alebo vysokých škôl umeleckého zamerania. No, milí priatelia, pre dnešný deň si vojenská hudba Banská Bystrica pre vás pripravila skvelý program, ktorý je veľmi rôznorodý a myslím si, že dnes si skutočne každý príde na svoje. Hneď na úvod zaznie varí najhranejší pochod Nestora Dychovej hudby dirigenta, skladateľa, pedagóga Karola Pádivého. Tento pochod, mám na mysli pochod textilákov, skomponoval na počesť zamestnancov odevnej fabriky v Trenčíne. No, niektoré jeho skladby boli tak dobré a tak dokonalé, že sa stali súčasťou protokolu Slovenskej republiky, no a zaznievajú počas oficiálnych štátnych aktov. No, ale predovšetkým posádková hudba Trenčín, ktorá dlho existovala, sa stala takou jeho dielňou kompozícií pre dychový orchester. Dámy a páni, vojenská hudba Banská Bystrica na úvod pochod textilákov od Karola Pádivého. Príjemný umelecký zážitok.
Vari, najvýznamnejším skladateľom dýchovej hudby na Slovensku je Adam Hudec, ktorý je známy nielen u nás, ale aj v zahraničí. No a vojenská hudba Banská Bystrica zaraďuje do svojho repertoáru aj skladby práve od Adama Hudeca. No a vojenská hudba ako nositeľ folklórnych tradícií pravidelne, hlavne v zahraničí, zaraďuje od Adama Hudeca do svojho repertoáru aj folklórnu fantáziu. Dámy a páni, vojenská hudba Banská Bystrica, Adam Hudec, folklórna fantázia. Thank you.
Milí priatelia, predsa len ešte chvíľočku v takejto folklórnej ľudovej nálade zostaneme, pretože prichádza jedna ľudová pieseň, volá sa Červené jablčko. Mnohí z vás určite poznáte. Ba, stavil by som sa, že asi sa nikto nenájde, kto by ju nepozná. Akurát, že tá pieseň v takom podaní, v akom zaznie, bude trošku niečo také modernejšie. V roku totižto niekedy okolo 1970 do takéhoto aranžmánu túto pieseň prerobil hudobný skladateľ aranžér Peter Smekal. Vy už pravdepodobne asi tušíte, kam tým mierim. Áno, pretože v tom istom roku, v roku 1970, Zora Kolínska túto pieseň naspievala a nahrala ju na svoju dlhohrajúcu platňu. Červené jablčko. Áno, červené jablčko vo vrecku mám, koho rada vidím, tomu ho dám. Takto sa to spieva, keby náhodou niekto potreboval taký ten pomyselný oslý mostík. No a keby si chcel niekto zaspievať túto pieseň, tak si úplne pokojne môže z vojenskou hudbou Banská Bystrica a spolu s Radkou Kryžanovou, ktorá vám prichádza červené jablčko zaspievať. Believe.
Ďakujem pekne. Radka Križanová a vojenská hudba Banská Bystrica, ktorú dnes diriguje nadporučík magister umení Marek Flimel. Už sme pred malou chvíľočkou počuli v podaní detskej dychovej hudby Hradišťanka jednu filmovú melódiu. Mal som vtedy na mysli muziku z filmu Harry Potter. No ale však aj na Slovensku, okrem tých svetoznámych skladateľov pre filmovú hudbu, ktoré zaznejú ešte len, aj na Slovensku mali sme výborných skladateľov, ktorí natočili a napísali hudbu, ktorá bola nezabudnutelná a takisto vždy patrí k nejakému tomu filmu. Tentokrát mám na mysli pána Svetozára Stračinu, ktorý napísal hudbu k takým skvelým filmom ako Rysavá jalovica, Alžbetín dvor, Sváko Ragán, Pacho, Hybský zbojník. A práve ten posledný film mám teraz tak trošku najbližšie, pretože práve z tohto filmu zaznie hudba v podaní vojenskej hudby Banská Bystrica. Svetozár Stračina bol nielen skladateľ filmovej hudby, ale aj hudobný skladateľ, zberateľ slovenských ľudových piesní, no a editoval aj ich nahrávky. V jeho tvorbe bola mimoriadne zásadná spolupráca s folklórnym súborom Lúčnica. No a ako som spomínal, Svetozár Stračina okrem iných filmov napísal hudbu aj k tomuto nádhernému filmu, ktorý každý z nás už videl x-krát, ale kedykoľvek, ruku na srdce, kedykoľvek ide v televízii, vždy si ho každý z nás rád pozrie. No a teraz si ho priblížime práve hudbou z filmu Pachojibský zbojník v podaní dychovej hudby Banská Bystrica. Ej, veru, milí priateľi, ja som videl, ako niektorým z vás tak ihrali nôžky a keď tí pachovci tam na tom lidaj, takto som to videl u niektorých z vás. Je to muzika, ktorá skutočne rozihrá každú žilku. Spomínali sme filmové melódie a spomínali sme aj ďalšie mená a v tejto chvíli mám na mysli meno Ennio Morricone. Ennio Morricone, významný a varí najplodnejší taliansky hudobný skladateľ pre filmovú hudbu. Totižto on napísal hudbu
k viac ako 500 filmom a rôznym iným televíznym projektom. Za svoje celoživotné dielo v roku 2007 získal Oscara. No a ja som mal teda to šťastie, že Ennia Morriconeho som videl a počul na vlastné oči a bol to neopakovateľný zážitok. Žiaľ, dožil sa poženaného veku 91 rokov, ale už je v tom muzikantskom nebi. A taká malá spomienka možno, že na ňo práve prichádza v suite najznámejších filmových melódií, ktoré napísal Ennio Morricone. Volá sa to Moment for Morricone a autorom tejto suity je Jacob Dehaene. Thank you.
Právom si Vojenská hudba Banská Bystrica zasluhuje tento váš velikánsky potlesk. No Ennio Morricone, to bolo len jedno meno zo skvelého sveta filmovej hudby. Potom napríklad taký Hans Zimmer, ktorý sa takisto objavil v Bratislave napríklad, alebo John Williams. A práve toho posledne menovaného by som trošku možno že pripomenul, pretože práve John Williams okrem iných skvelých melódií a hudby napísal aj scenickú hudbu k filmu Harry Potter a Kameň mudrcov. John Williams teda zaznie novákmi o malú chvíľočku a ja len pripomeniem, že túto scenickú hudbu pre film Harry Potter a Kameň mudrcov pre vojenskú hudbu Banská Bystrica zaranžoval čatár Jakub Laco. John Williams, Harry Potter. Thank you.
John Williams, jeho tvorba je tak široká, že by sme mohli ešte chvíľočku pri ňom zostať. Čo vy na to? Pretože aj ďalšia skladba, ktorá zaznie, bude to suita najznámejších filmových pochodov, ktoré John Williams skomponoval. No a mám tu takú poznámočku, napríklad Čeluste. Kto si pamätá Čeluste? Hú, to bolo veľmi hrôzostrašné. Tam tú muziku skomponoval práve John Williams. Superman, Hviezdne vojny, Jurský park, Indiana Jones... Bude tá, bude. Ja teším sa veľmi. No, pretože toto pozná varí každý. Milí priatelia, takže nasleduje Symphonic March od Johna Williamsa. A keď sme spomínali, že Ennio Morricone už sa na nás pozerá len z toho skladateľského neba, tak pán John Williams začiatkom tohto roku oslavil takisto krásne narodeniny 91 rokov. No a možno tak dnes symbolicky aj na jeho počesť zaznie teda suita jeho najznámejších filmových pochodov. Thank you.
Dnes, milí priatelia, sme už v podaní vojenskej hudby Banská Bystrica počuli ľudové melódie, folklórne suity, filmovú hudbu a teraz by sme sa preniesli do 70. rokov minulého storočia, pretože v tom čase kráľoval absolútny fenomén na scéne populárnej hudby a bolo to 5 súrodencov Jacksonovcov. Jackson's Five sa volalo toto zoskupenie. Pamätám si len troch. Latoyu, Janet, potom toho štvrtého, ja neviem, poradí mi niekto? Roma by mohol vedieť, peták. Nie, nevie, nevadí. Ale podstatné meno tam je Michael Jackson. Je známe, že deti to nemali ľahké, pretože otec bol na ne pomerne prísny, ale možno vďaka tomu sa vypracovali medzi skutočné hviezdy a medzi tú najjagavejšiu hviezdu určite sa môže rátať Michael Jackson. No, v tento chvíli má vojenská hudba Banská Bystrica pre vás pripravený ďalší excelentný kus. A to je zmes melódy práve kapely Jackson's Five. Jackson's Five Medley sa to volá a celé to zaranžoval Takashi Hoshide. Thank you.
Áno, velikánsky závan funky v tejto chvíli prišiel do Novák. No ale prichádza takmer záver nielen koncertu Vojenskej hudby Banská Bystrica, ale aj tohto ročného festivalu dýchových hudieb. Áno, táto pieseň, ktorá zaznie o malú chvíľu, urobí bodku za tohto ročným, možno nultým, možno prvým ročníkom, uvidíme, ale osobne si myslím, že by sme to nejako mohli zase o rok zopakovať. Ale nepredbiehajme. Milí priatelia, prichádza záverečná melódia, ktorú príde zaspievať Radka Kryžanová. A ja vám prezradím, čo to je. Totižto tá speváčka, ktorá túto pieseň spieva v tom pôvodnom znení, bola kedysi miska, lebo skutočne je kočka. Ako je Radka, že? Ja ti ďakujem teda, ano. Ale dobre vravíš, áno, bola aj Áno, bola mis, neviem, či získala ten titul, ale bola tam v tej nejakej tej prvej trojke, určite. Okrem toho výborne spieva, presne ako Radka. Máš u mňa nejakú kavičku, Peťko. Ďakujem ti. Dobre, ja veľa kávy nevypijem, tým pádom končím aj komplimentami. Ale ja už len dodám teda ako záverečná melódia tohto bloku dýchových hudieb zaznie pieseň Na čiernom koni. A tá speváčka, ktorú sme spomínali, to nie je nikto iný ako Jana Kirchner. No a toto je taká zvláštna melódia, pretože ono je to taká zmes. Trošku folklór, trošku jazz, trošku pop. No a takto nejako, keď sa toto všetko dá dohromady, tak toto znie Radka Kryžanová, Vojenská hudba Banská Bystrica a Na čiernom koni. Thank you.
čiernom koni noc je plná vody. Na čiernom koni noc je plná vody. Na čiernom koni noc je plná Milí priatelia, vrcholom tohto ročného festivalu dýchových hudie bola vojenská hudba Banská Bystrica, ktorú dirigoval nadporučík magister umení Marek Flimel. Spievala Radka Križanová. Ďakujeme veľmi pekne ešte raz, ale nie len vojenskej hudbe Banská Bystrica, ale všetkým tým, ktorí dnes účinkovali, či už to bol Small Band základnej umeleckej školy Nováky, Big Band Nováky, detská dýchová hudba Hradišťanka z Hradišťa, ktorú dirigovali Karol Podoliak a Vratislav Skaličan, takisto aj mažoretky akord, hradišské mažoretky akord, ktoré viedla pani Ľubica Šuňalová. Veľmi pekne ďakujeme za zorganizovanie rodičovskému združeniu pri základnej umeleckej škole v Novákoch, Základnej umeleckej škole Nováky. Za podporu a pomoc ďakujeme samozrejme aj mestu Nováky a takisto za neoceniteľnú pomoc ďakujeme aj klubu rýchlostnej kanoistiky Nováky, ktorí sa postarali napríklad o to, aby ste mali kde sedieť. Áno, to je od nich zapožičané tie sedenia. Veľmi pekne ďakujeme sociálno-kultúrnemu fondu SOZI za podporu vojenskej hudby Banská Bystrica a takisto ďakujeme fondu na podporu umenia, ktorý bol hlavným partnerom tohto ročného podujatia. Ale najväčšie poďakovanie, milí priatelia, patrí vám za to, že ste sem dnes prišli. A vlastne vy ste vytvorili spolu s účinkujúcimi tú skvelú atmosféru, ktorá osobne si myslím, že bude v našich mysliach doznievať ešte veľmi, veľmi dlho. Ešte raz ďakujem všetkým tým, ktorí priložili ruku k dielu a vlastne z toho všetkého vzniklo toto krásne, krásne, skutočne monumentálne veľké dielo. Dovoľte, aby sme vám zaželali príjemný zvyšok tohto víkendu. No a do budúcna všetko najlepšie. Hlavne veľa dobrej muziky. Dovidenia. Yeah.